To nie je dobré znamenie. Priatelia, pomôžte mi, zachráňte ma. Ja sa celkom bojím, naozaj sa bojím, ale bez vašej podpory to nezvládnem. Kde je? Vidíte ho? Oh, oh. Priatelia, dozadu, dozadu, dozadu. Poďte dozadu. Tak poď, obľúda. Zodnem ti hlavu, raz, dva. Jurko, nesmieš mu ublížiť. Milka, neboj sa, veď je to zlá obloda, dravec, ublíži ti. Práve naopak, všetko je úplne inak. Ale ako inak, veď ľudia vraveli, že je zlý, obludný, krvilačný. Veď práve, netreba veriť všetkému, čo ľudia navravia. Radšej dobre počúvaj, tam je pravda. No poď, obloda, ja sa ťa nebojím. Jurko, Milka, zalez dnu, neboj sa, toto je len medzi mnou a ním. Decka, poďte do začie, poďte do začie, ak náhodou vybehne, aby vám neublížil. Je to veľmi nebezpečné. Poďme ešte do začiatku. Mám nápad, vylákame ho do priestoru a potom ho obklúčime zo všetkých strán, áno? Ale musíme mu nechať voľný priestor. Poďme ešte do začiatku. No poď. Poď, obloda, ja sa ťa nebojím. No poď, bojíš sa ma? No poď. Dobrý pokus. No poď! Dosť, Juraj, nesmieš mu ublížiť. Milka, čo robíš? Veď ti ublíži. Neublíži. A nám všetkým tiež. Nie, Jurko. Všetko je úplne inak. Milka, opatrne. Milka. Čo to má znamenať? Zastav. Rytier. Nie som zviera, slova, príkrem, môj rod, zviera. Počuj môj hlas, bere. Strach? Ty máš strach? Mám, Juraj. A nepodaj zo mňa. Z vás, ľudí, mám strach. Klameš, je to len lesť, zámienka, klamstvo, aby si ma okamátil a potom mňa i princesnú Dobromilu zožral. Družina, pripravte sa. Čakajte na môj pokyn. Nie, Juraj, bojí sa. Tak, ako som sa bála ja i vy všetci. Nie je všetko také zlé, ako sa na prvý pohľad zdá. Ľudia vraveli, že je zlý, že je obludný a krvilačný a že žerie ľudí. Vy ľudia toho nahovoríte. Never všetkému. Radšej sa presvedč na vlastné oči a uši. Tak prečo si potom prišiel a obsadil našu studňu, ha? Juraj, Juraj, zadrž. Vašu studňu? Áno. K tomu prameňu sa moji predkovia chodili napiť tisícky rokov predtým, ako ste ho nazvali vašim. Prisvojili ste si ho. Rozumiem tomu. Žijete tu. Ale tiež potrebujem piť. Zosadol som k studni, keď práve ľudia naberali vodu. Zľakli sa ma. Zutekali s krikom. Nechcel som ich vyplašiť. Je mi to ľúto. A čo tie ovce? A čo princezná? Bol som hladný. Zožral som pár oviec na lúkach, lebo vy ste všetku zver v lesoch vystrieľali. Nechcem zahynúť rovnako ako vy nie. To ľudia vymysleli poveru,